Inšpiráciou pre výtvarníka Petra Smíka je celé jeho okolie, všetko to bežné, čo prináša každodenný život. Výnimočným sa to stáva potom, ako chytí do ruky materiál a začne ho tvarovať. Je to vitráž, je to taká voľná téma, svítanie, bude to vložené v okne, kde bude sa opierať slnko, čiže farba toho skla krásne vynikne. Je to voľne, nie je to podľa žiadnych kartónov a podľa formy, je to podľa pocitov, čiže robilo sa to mnoho ľahšie. K práci so sklom sa Peter Smík dostal neskôr. Svoju umeleckú kariéru začínal tvorbou keramiky. Každý materiál prináša svoje nejaké špecifika. Napríklad hlina vyžaduje istý dotyk, človek túži sa toho dotknúť a pozrieť si, chytiť si ten materiál. Zase sklo vyžaduje svetlo. Človek sa veľmi rád pozrie cez sklo na svet, povedzme ešte keď je farebné, tak ten svet dokáže pekne zmeniť. Určite prekvapia aj tie materiály, jednak je to všetko prírodné. V podstate sklo a hlina sú nejaké materiály, ktoré sú z prírody, čiže oni vždycky v sebe schovávajú nejaké čaro, ktoré sa na konci objaví. Čiže za každým človek si tam nájde niečo zaujímavé, kde sa buď poteší, alebo prekvapí. Umelec nielenže sám tvorí, ale pracuje aj s deťmi. Organizuje workshopy v Hvorke pri Poprade, kde žije, a s manželkou Katarínou otvorili galériu Anno Galerii, ale aj v ateliéri keramiky v Bežovciach v Sobranickom okrese. Fantázia detí je naozaj bez hraníc a treba ju len podporiť a trošku im tú techniku ukázať. V podstate každý rok pracujeme na letných workshopoch, kde sa deti hlásia, je naozaj veľký záujem o túto prácu. Vždycky si zadávame nejakú takú zaujímavú tému. Teraz je to nejaká fantastická topánka a vidíte, že deti sa tej práce zhostili veľmi dobre a tie práce sú naozaj zaujímavé. Peter Smík vystavuje na Slovensku i v Maďarsku, Poľsku, Nemecku, Francúzsku. A po jeho dielach siahla i Galéria umelcov Spiša v Spišskej Novej Vsi. Výstava keramikára Petra Smíka do Galérie umelcov Spiša ako si prirodzene patrí, pretože autor napriek skoro trom dekádam tvorby zatiaľ nebol prehodnotený žiadnou pamäťovou inštitúciou a už vôbec nie v samostatnom projekte, ktorý sa odohral na galerijnej pôde. Peter Smík ako keramikár je mimoriadne kreatívnym tvorcom, ktorý využíva hlinu pre vyjadrenie jeho ideí, jeho myšlienok, ktoré taví doslova alebo pretavuje do podoby nielen užitých predmetov, ale nepochybne plastík, objektov a monumentálnych objektov. Výstava v Galérii umelcov Spiša ponúka 20 cyklov, v ktorých sú zastúpené objekty i reliefy. V exteriéroch sa možno kochať napríklad objektami z cyklu Klobúky. Celá Smíková tvorba je akosi priviazaná k tomu gruntu, k zemi. Jeho keramika má naozaj takúto dynamiku naturelu, prírodného živlu. Cítime v nej všetko, čo nám môžu poskytnúť tie zemské aj mimozemské elementy. A v tej jednote zeme, vody, vzduchu, vetra vidíme aj objekty, ktoré momentálne sú všetky vo vlastníctve autora. Výstava nemala zámer prezentovať 3 dekády plnohodnotne, pretože ani sa k dielam nemáme ako momentálne dostať, pretože Smíková tvorba sa momentálne nachádza v zbierkach súkromných, ale aj v zbierkach iných pamäťových inštitúcií doma a v zahraničí. Našim cieľom bolo predovšetkým upozorniť na pomerne široký rozsah a spektrum autorskej tvorby. Veľmi takou príjemnou a závažnou vecou pre pochopenie Smíkovej tvorby nielen vo forme, ale v podstate aj v tom koncepte diela sú sprievodné texty. Autor ku každému z diel vytvoril takú osobnostnú reflexiu svojich pocitov a pochopiteľne myšlienok, ktoré paralelne nadväzujú či už na autorov život alebo na inšpirácie z literatúry a iných médií. Výstava Petra Smíka v Galérii umelcov Spiša je súčasťou cyklu Profily. Jej realizáciu finančne podporil Fond na podporu umenia.